V prvom rade musím pochváliť chlapcov za výkon, ktorým sa prezentovali. Vyhrali sme, samozrejme, sme radi za toto víťazstvo, veľmi si ho vážime, pretože Nitra bola dobrý súper. Samozrejme, sme veľmi radi, že sa nám podarilo potom po tej prehre, ktorú sme mali minulé kolo, v záverečných minútach s Dunajskou Stredou, takže sa nám podarilo dneska zvíťaziť a v podstate tie tri body si vrátiť späť. Hovorím, veľmi, veľmi, veľmi som spokojný s tým, že sme udržali dneska to víťazstvo až do konca, pretože minulé kolo sa nám v úvodzovkách pošťastilo prijať gól alebo dostať gól v minútu pred koncom. A samozrejme, nesmieme zostať niekde na polceste. Budeme sa snažiť, aby sme podobné výkony, ako boli v tých prvých dvoch kolách, aby sme opakovali čo najčastejšie, pretože aj dnes sa nám podarilo vytvoriť si šance, ktoré sme bohužiaľ nepremieniali. Ale budeme na tom pracovať, aby to bolo lepšie v budúcich zápasoch. Z môjho pohľadu aj zvolená stratégia, alebo respektíve taktická stránka našej hry prvý polčas jednoducho nefungovala. To, že máme v kádri hráčov, ktorí hrali pred dvomi mesiacmi tretiu ligu, respektíve dorasteneckú súťaž, to mi nevadí. Mne vadí to, že ja ich poznám, a prvý polčas odviedli sotva 30% svojho výkonu. To mi vadí. Prečo to je tak, budeme hľadať a budeme sa snažiť nájsť ten koreň problému. Samozrejme, druhý polčas po zmene rozostavenia aj po striedaní sa nejaké situácie vyskytli, ale jednoducho sme urazili kartu prvý polčas a nedokázali sme naplniť to, čo sme mali. Takže, či je to zaslúžené, nezaslúžené, ťažko povedať. Každopádne, opakujem a zdôrazním, nebol som spokojný s prvým polčasom, pretože sme neodviedli to, čo bolo napísané a čo sme si celý týždeň pripravovali.